Čo si jej napísala? Evka nám píše správu. Nie, ja. Čo si jej napísala? Že ona povedala, že či mi má dať ona číslo a že keď budem mať telefón ja už, že keď ho budem mať, tak je sa nám ozve. A vieš, čo spravím? No. Zavolám jej a one. Dám mu hneď nejakého chlapa z našej triedy Dobre. a budem mu hovoriť, čo jej má povedať, hej? Dobre. Dobre, koľko má ona rokov? Dobre, tak tam dáme Tomáša. Ten bude mať 14 skôr ako ja. Aha. Ježiši, napísal mi bostík. On taký, že to žiaby sem ti chcel vyasfaltovať chodník pri tvojom baráku, ponieważ ja sem prídu pri asfalte. Boha. Evka sa namrhli. Z tohto bude dobrý video, DJ.